Popradské deti majú jedinečnú príležitosť zapojiť sa do celosvetového projektu Teach for Slovakia, v rámci ktorého sa môžu zlepšovať v angličtine. Tvorcovia sa postarali o to, aby mal kurz zážitkovú podobu, nakoľko zhruba trojtýždňové vzdelávanie sa uskutoční počas prázdnin. Brány Spojenej školy na Letnej ulici ostávajú otvorené aj počas letných prázdnin. Škola prepožičala svoje priestory jedinečnému projektu Teach for Slovakia. Teach for Slovakia má dva ciele. Prvý z nich je pritiahnuť tých najšikovnejších mladých ľudí, ktorí by neuvažovali, že pôjdu učiť, aby išli do školstva, aby sa venovali deťom. A druhý cieľ je opačný, to znamená, aby deti, ktoré chcú napredovať viac, tak aby mali ľudí, ktorí sú veľmi energickí a sú ochotní s nimi pracovať napríklad v lete, počas letnej školy. Letná škola je určená predškolákom a žiakom základných škôl z Popradu a okolia. Vedená bude netradičnou formou podľa zahraničného modulu Teach for All, ktorý poznajú v 30 krajinách sveta. Na Slovensku má svoju premiéru práve v Poprade. V Poprade začíname túto školu práve tu, u pani riaditeľky Grohovej na Spojenej škole, pretože ona má tú školu veľmi inovatívnu, ktorá prepája umenie a vzdelávanie a my si myslíme, že toto je cesta vpred. Škola nemá byť len miestom, že sa musím vzdelávať, ale škola má byť aj miestom, že chcem sa niečo naučiť, chcem niečo objavovať. Deti sa môžu v tejto škole zdokonaliť v angličtine, v matematike zábavnou, vtipnou, hravou formou. Tak cieľom je, aby sa deti naučili, takže naozaj bude to hodina, kde deti budú vedené k tomu, aby sa veľa učili, ale môžeme deťom slúbiť, že to bude aj veľa zábavy. Pozitívne je to, že je to zdarma výuka, takže ja verím, že rodičia využijú túto ponuku a prihlásia svoje deti. Celkovo myslím si, že do školy by sme mohli prijať okolo tých 120 až 160 detí. A rodičia môžu prihlásiť svoje ratolesti prostredníctvom elektronickej prihlášky alebo telefonicky. Bližšie informácie nájdu na stránke Spojenej školy Letnej. Letná škola sa skutoční v termíne od 28. júla do 14. augusta v dopoludňajších hodinách.